Dajte si to nad hlavu. Sám si to dajte. Môžem to držať obojručne? Môžeš. Aj jednoručne? Nie. Keď spieraš a mašinku neurobiš teraz, že fuf. Ja to robím takto. Ale Martin nevyzerá ako spierač. Možno sa spieral párkrát, ale... Nakoniec podľahol. Poznáme sa? Poznáte. Keďže nie je to ani moderátor, ani herec, ale presahy to tam má. Robí zábavu? Robí. Takže nejaký ten stand-up? Áno. Ladyžinský tu bol? Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.